V Devinskej Novej Vsi sa opäť pokračuje s budovaním a obnovou chodníkov. Ale okrem toho sme so starostom Milanom Jamborom hovorili aj o vytváraní nových parkovacích miest, ale i o aktuálnom stave tréningového ihriska pre futbalistov. Minulý týždeň sa začalo s rekonštrukciou chodníka na Pieskovcovej ulici. To je vlastne tiež pokračovanie toho trendu. Minulý rok sme robili a predminulý sme robili ulicu pod Lipovým, teraz Pieskovcová. To znamená, že robíme to komplet na novo chodník. Chceme tam pre ľudí spraviť aj nové optické siete. To znamená, že vlastne ľudia by po rekonštrukcii tohto chodníka budú mať nielen nový chodník, ale budú mať dispozícii aj možnosť napojenia sa na nové optické siete. Už začiatkom jary sa podarilo opraviť kritické úseky chodníkov na Kosacovej, na Grbe a tiež na rohu ulice Ivana Bukovčana, kde zároveň pribudli aj ďalšie parkovacie miesta. Bol to naozaj veľmi veľký problém, lebo aj často som tam vydal mamičky s kočíkmi, starších ľudí, ako idú z obchodov na Grbu, chodili po ceste, bolo to veľmi nebezpečné, tak sa nám podarilo spraviť ten najkritickejší úsek teraz. Momentálne rokujeme s vlastníkmi pozemkov, od ktorých potrebujeme získať nejaký vzťah pozemku. Ja pevne verím, že sa nám to tento rok podarí dotiahnuť do úspešného konca. Následne by sme potom pokračovali v tých chodníkoch ďalej. To znamená, chceli by sme to prepojiť aj s chodníkom na Kosacovú ulicu, chceme ísť potom ďalej na ulicu 1. mája, tak aby to mali ľudia naozaj bezpečné. Vždy to chceme robiť tak, aby to nadväzovalo na nejaké existujúce chodníky. A vždy to chceme robiť v nejakých, teda postupne v nejakých ucelených celkoch. Aj tam na Grbe sa snažíme vlastne prepojiť tú líniu z tých obchodných centier v podstate až po športový areál na delenej ulici. Toto je Bridlicová, to je existujúci chodník, ktorý je v havarijnom stave, takže tento by sa mal zrekonštruovať, následne by sa mala spraviť aj toto prepojenie a potom vlastne, ako som ukazoval za to, že vlastne tu by sme vlastne prešli až do toho športového areálu, ktorý sme teraz prenajali na 10 rokov a ktorý by mal prejsť vlastne komplexnou revitalizáciou. Pred vstupom do základnej školy Ivana Bukovčana sa aj z bezpečnostných dôvodov uvažuje o ďalších úpravách. Takisto plánujeme aj nejakú úpravu chodníku pred školou na ulici Ivana Bukovčana. To znamená, že ideme v tom nastúpenom trende, že snažíme sa tie auta dostávať z cesty. Ten chodník by mal ísť takto, on takto odskakuje. On pôjde rovno a tu vzniknú parkovacie miesta. Čo tak asi 10, nie? Možno? Asi cca 10, ale hlavne nie je dôležitý ten počet tých parkovacích miest, ale dôležité je, že vlastne sa tu výrazne zvýši bezpečnosť, tie auto stiahneme z ulice, bude to tu prehľadné a hlavne keď budú rodičia deti vykladať pre toho školu, lebo často chodia vlastne takto, tak tu vlastne bude oveľa väčší priestor, bude to komfortnejšie, bude to bezpečnejšie. Mestská časť okrem oprav chodníkov revitalizuje aj tréningové ihrisko na Vápencovej. Už onedlho budú môcť futbalisti trénovať na novom trávniku. Teraz vlastne už sme vo finále, to znamená, že tráva nám rastie. Ja sa z toho veľmi teším, len bude naozaj ešte trvať niekoľko mesiacov, kým sa tam bude dať vstúpiť. To znamená, že minimálne do toho júla sa tam nebude dať hrať. Momentálne by malo prebiehať, ak bude tráva vysoká viac ako 8 cm prvé kosenie, tá tráva musí zosilnieť, ako naozaj už keď to robíme, stalo to nemalé finančné prostriedky, je tam nová závlaha, je tam úplne nové ihrisko, má tie ligové parametre 90x45, takže naozaj sa zase posúvame úplne niekde inde, čo sa týka tej kvality. Ja pevne verím, že to naši futbalisti ocenia. Je možné, že už v auguste sa bude trénovať na novom.